Tak, ahojte. Dneska tu sedí Ivko Janíš, ktorý je riaditeľom obchodnej siete a riaditeľom spoločnosti ProSite Slovensko. V rámci 700 ľudí našej firmy patríš medzi asi top 5 investičných poradcov alebo ľudí, ktorí majú najväčšie portfólio v rámci klientov, o ktoré sa staráš. Je to tak, ďakujem pekne. Ďakujem pekne za pozvanie. Na začiatok by som možno tak zhodnotil rok 25. Áno, to asi bude aj prvá otázka, že rok 2025 máme už za sebou, tak možno nejaké tvoje zhodnotenie, či mi vieš niečo k tomu povedať, ako ten rok 2025 v rámci investícií predbiehal. Tak rok 25 priniesol pre našich klientov ProSite výrazné zhodnotenie globálnych akcií, hlavne amerických a azijských. Ukázala sa, že taká disciplína a diverzifikované portfólio je veľmi kľúčové. Začiatok roka v apríli priniesol aj výraznú korekciu, kde prakticky index Nasdaq prepadol až na 20%, takže otestoval aj takú tú stresovú odolnosť alebo mentálnu odolnosť. A potom vlastne nasledujúce mesiace už sa niesli v takom pozitívnejšom duchu, hoci nejakými krátkodobejšími výkyvmi, čo malo stále vlastne možno také odzrkadlenie tej aj geopolitickej situácii a takého možno vojnového napätia Rusko-Ukrajina. Ten záver bol taký, takže dobre, máme možno nejaké zhodnotenie a teraz tá nasledujúca otázka, že keď už máme rok 2026, že aké sú tie trendy možno na tento rok? Tak z môjho pohľadu určite víťazmi budú také 3 oblasti, vnímam. Tou prvou bude umelá inteligencia. To je taký trend naozaj. Ale nebude už len stačiť jeho implementácia, alebo jej implementácia, ale bude treba aj, alebo bude sa už sledovať aj, že či odrazí tá implementácia tej umelej inteligencie, čo bolo minulý rok, či donesie nejaké výsledky, čo sa týka možno efektivity práce, maržovosť, obraty firiem. Krásnou ukážkou toho je Nvidia a Google. No a potom tá druhá oblasť bude bezpečnosť alebo aj obranný sektor. Vzhľadom na tú situáciu aj teraz začiatkom roka, ďalší máme tu vojnový konflikt na Blízkom východe. Ide do popredia ten obranný priemysel aj u nás v Európe. Teda, že či už bez ohľadu na to, že či budú ten vojnový konflikt sa ukončí, neukončí, tak musíme na tomto popracovať a tým sa bude vlastne zvyšovať obranný priemysel. A potom takou treťou témou vnímam energetiku, pretože tým, že do popredia ide umelá inteligencia, dátové centra, je tam zvýšený potreba elektriny. Logicky to na to nadväzuje, samozrejme. Tak. A zároveň by som aj tak doplnil, že ďalšie aktíva, ktoré treba možno sledovať a možno aj ktoré boli víťazmi okrem tých akciových trhov, bolo zlato, striebro. V našich portfóliách od začiatku roka aj pribudlo možnosť investovať, či už čisto do zlata, alebo v kombinácii s akciami, pretože zlato dosiahlo vysoké maxima. Máme tam rekordy. Áno. Odzrkadľuje to aj ten prvok tej stability v rámci toho finančného portfólia, obzvlášť v takýchto časoch, keď je to napätie výrazné a vlastne na obzore nejaký vojnový konflikt. A potom aj Bitcoin má ten Bitcoin ako keby momentálne stratil výrazne po niekoľko ročnom stúpaní. Čo môže zase samozrejme niekomu nahrať do karát. Tak, a je to vlastne výrazná príležitosť začať a mať súčasťou možno nie viac ako 5 až 10% toho portfólia. Tak odporúčanie percentuálne asi vraví, že tých 50%. Tak. Dobre. A pre niektorých takých, že čo by chceli viacej do Bitcoinu, alebo čisto Bitcoin, nie je to takýto smer asi. Ako pokiaľ to nepresiahne viac takých tých 5 až 10%. Tých zdravých. To zdravie, aby tam bolo stále. Tak určite je to momentálne aj pod reguláciou Národnej banky Slovenska, že je to vytvorené formou ako keby digitálny Bitcoin, že človek môže investovať, takže znižuje sa aj to nejaké riziko nejakých podvodných schém, keď to poviem. A zároveň je veľkou výhodou daňová optimalizácia vlastne po roku investovania takto do Bitcoinu cez fond, ktorý je na burze obchodovateľný.
tak je tam oslobodenie od dane a zdravotných odvodov, čo je veľmi výrazný prvok, ktorý musíme počítať do celkového zisku. Áno, spomínal aj tie hrozby alebo nejaké tie podvodné schémy, tak skúsme si možno nejaké tie hrozby alebo povedať, alebo tzv. Tie čierne labute. Tak pre našich poslucháčov, čierna labuť je niečo, čo ešte možno nie je na obzore, čo poviem to, že tak v kuloároch sa o tom hovorí, takže je to taká hrozba, ktorá môže výrazne ovplyvniť to smerovanie akciových trhov. Ja vnímam možno v súčasnosti alebo teraz Tajvan, že je to opäť, tam je hrozba ďalšieho vojenského konfliktu. Potom anexia Grónska, ktorá sa už na prelome rokov, už sa o tom rozprávalo sa, utichla tá téma a asi prakticky Tajvan, Grónsko, asi tieto dve. To sú také za teba to asi, čo môže relatívne trošku potom prísť na povrch znova a nejakým spôsobom aj zahybať tým alebo spraviť s tým investičným horizontom alebo tou investičnou stratégiou niečo. Určite. Veľmi dôležité bude však sledovať aj vývoj na situácie na Blízkom východe, pretože pokiaľ by tá situácia pretrvávala a nenájde sa nejaký diplomatický rozhovor, tak mohlo by to mať za následok stúpajúcu infláciu, vývoj ceny ropy a celková taká, by som povedal, narušenie takého globálneho poriadku. A zase samozrejme sa to môže dotknúť aj u klientov tých finančných prostriedkov alebo tie náklady v rámci domácnosti asi môžu stúpnuť nejakým spôsobom. Presne tak. Dobre, ak by som sa ťa ešte možno spýtal na nejaký rozdiel v rámci investovania cez broker alebo napriamo alebo využiť priamo teba. Tak tú najväčšiu pridanú hodnotu vnímam v tom, že venujem sa tomu dennodenne, že doslova môžem povedať, že som posadnutý tými investíciami. Dobre, my v rámci firmy od tebe to vieme. A preto stále sa snažím hľadať tú zlatú strednú cestu, že pre ten každý rok je ten víťaz niekto iný. Niekedy to môžu byť tie akciové indexy, niekedy tie aktíva sú v podobe toho zlata. Mali sme, povedzme, minulý rok aj investíciu pre asi kvalifikovaných investorov, ktorá začína od 50 000 eur a tam sme vedeli zhodnotiť klientom za jeden rok 28%. A toto hľadanie tej ihly v kope sena, keď to poviem, tak to je niečo, čo človek bežný, pracujúci so všetkými povinnosťami nemá šancu. A teda by som povedal, že mať niekoho pri sebe, s kým sa vie človek poradiť, optimalizovať, vybrať tú správnu, či už v krátkodobom, dlhodobom horizonte. Zároveň, aby to bolo aj daňovo výhodné, tak to je niečo, čo vieme vlastne priniesť ja, alebo teda moji kolegovia z ProSite. Super, myslím si, že sme sa dozvedeli veľmi potrebné informácie, ktoré vedia pomôcť nielen nám, alebo aj tým, ktorým ešte neinvestujú. Asi taká posledná myšlienka alebo otázka, že môžu sa tie ľudia ozvať napriamo tí, ktorí ťa nepoznajú, alebo vypočujú si tento podcast? Kľudne mám, či už formou sociálnych sietí, tam som vlastne Ivan Janiš, alebo cez Dr. Finance, máme tam kontaktný formulár, kde vedia teda nám nehať odkaz v podobe správy alebo e-mailu. Super. Tak ďakujem ti veľmi pekne, že si našiel čas a prišiel sa nám porozprávať v rámci tých investícií niečo a tých trendov aj nejaké tie hrozby. Takže ďakujem veľmi pekne. Ďakujem za pozvanie, Latko. Pekný deň.